celošnekového dopravu připadá pasový dopravník. A tento pasový dopravník jde celým tunelem až na povrch. Pri ražbe v tvrdých skalných horninách, čo je momentálne tento náš prípad, ktorý vidíte, sa ťažba rúbaniny robí pomocou. Tak to vypadá, že v tuto chvíli tu čelbu už drží akorát ten lak, to grafity. Na tu výmluvu padlo přes 75 sprejů. Thank you.
Ty nový věci, kdy je